Takže máme 4. októbra a vyrážame na road trip do Košíc. No a keďže neviem, aké máme v Košiciach počasie, tak si pre istotu berieme aj vetrovky, dobalujeme posledné veci a notebook, ktorý chcem predať, nakoľko mám záujemca v Prešove. Teším sa zároveň, rozmýšľam, či som si niečo ešte nezabudol zbaliť. Je to môj prvý polmaratón, idem na to s kamarátom a to sa dozviete počas vlastne tohto videa, že aký čas sme si stanovili, pretože aj ten čas bude vážne, že na hrane, takže teším sa. Nejako sme sa pobalili a ideme vlastne teraz pre Lukáša. Ja šoférujem, veľmi sa na to teším, mám tu aj Braška a ideme na to. Takže nachádzame sa na Spiskom podhradí a zastavili sme sa tu vlastne cestou. Pôjdeme sa tu asi nájsť aj na Salaš a spravili sme si takúto príjemnú zastávku. Spisský hrad vieme, že je vlastne jedna z najväčších zrúcaní. Vieme, že Spisský hrad je jedna z najväčších zrúcanín Spišskej Európy. Spisský hrad je vlastne jedna z najväčších zrúcanín strednej Európy a ideme sa tam pozrieť a porobiť nejaké pekné zábery, takže poďte s nami. Takže zastavili sme sa sem pozrieť na tento výhľad, určite sa oplatí, keď pôjdete okolo alebo budete mať príležitosť zastaviť sa tu, tak sa určite zastavte, pretože nádherný výhľad, je tu aj veľa turistických trias, ktoré si môžete prejsť. Videl som, že tu chodia aj na motorkách a určite sa oplatí pozrieť. No a následne sme sa presunuli do Košíc, kde sme si vyzdvihli štartové čísla, mali to naozaj dobre zorganizované. Potom sme vošli do tzv. Nákupnej zóny, alebo približne tak to tam oni nazvali, kde si každý bežec mohol dokúpiť to, čo potrebuje a to, čo mu ešte chýba. No a mnohí ľudia si tak dokúpili energetické gely, rôzne tyčinky, či už proteínové alebo magnézium, a niektorí si dokonca kúpili aj bežeckú obuv. Dalo sa tam vlastne dokúpiť všetko, čo človek potrebuje k behu. No a my sme tam vyskúšali rôzne jontové nápoje, proteínové tyčinky a elektrolyty a následne sme sa presunuli na štart samotného košického polmaratónu. 10, 9, 8, 7, 6. Dobre, tak nie tak úplne na štart samotného polmaratónu a maratónu, ale táto reklama zase len dodala ďalšiu skvelú atmosféru a tie deti sa na tom zabávali. No a po tomto všetkom sme sa ešte išli poprechádzať po Košiciach, dali sme si nejakú dobrú večeru a presunuli sme sa do Prešova, kde sme sa ubytovali. Nachádzame sa vlastne v Victoria Apartments v Prešove a tu sme teda ubytovaní, je to taký ako keby trojizbový byt. Tuto hneď prvú miestnosť si môžeme ísť ukázať. Tak, je to vlastne, sa pozrieme, kúpeľňa. Myslím si, že za tú cenu, za ktorú sme tu ubytovaní, tak veľmi dobre. Máte tu samozrejme aj klímu, keby si potrebujete trošku vychladiť, alebo naopak, keď ste tu v zime, trošku prikúriť. Sa nachádza kuchyňa, my už sme tu trochu vybalení, ale to si nevšímajme. Sú tu všetky základné veci, ktoré potrebujete, to znamená, viete si tu niečo uvariť. My to aj nebudeme využívať v podstate, lebo sme tu len na jeden deň, ale myslím si, že to úplne stačí. Ďalej sa presúvame vlastne do obývacej miestnosti. Aj Pišta tu je s nami. Legenda hovorí, že kto ho pohľadká, tak ten bude mať šťastie a ten polmaratón zabehne v takom čase, ako on chcel. Tak uvidíme, presvedčíme sa zajtra. A vlastne je tu rozkladací gauč, ktorý teda si môžete zložiť, rozložiť podľa toho, ako sa vám to teda hodí. Stolík, samozrejme veľká telka. Máme tu samozrejme aj nejakú tú sviečočku. Je trošku už vypálená, ale myslím si, že vonia pekne. Takže to si môžete spríjemniť večer. No a vlastne samozrejme tu máme aj LED svetielka, keby chcete si ich môžete pomeniť. Samozrejme, že keď sa zasnie, to vyzerá lepšie. Prechádzame do poslednej kráľovskej izby a
To je teda spálňa. Takže tak, to je vlastne celá room tour. Boli sme si vyzvihnúť do Košíc čísla. Veľmi pekne to majú zorganizované, vlastne minulý rok mali výročie, bol to 100. ročník. Takou zaujímavosťou je, že vlastne oni si dávajú každý rok nejaký slovenský umelec vytvorí tú medailu na mieru, čiže vždy je tá medaila iná a vždy vlastne ten bežec, keď ide aj viackrát, tak má na to inú spomienku a tak ďalej. Tento rok je to 101. ročník. Tento polmaratón, alebo teda maratón, jeden z najstarších v Európe, beží sa od roku 1924. Som veľmi zvedavý, ako nám to zajtra povede, nakoľko aj ja, aj Lukáš sme boli chorí, posledné 2 týždne sme nemohli až tak trénovať, ale stanovili sme si nejaké časy, ktoré by sme teda chceli dosiahnuť. U mňa je to hodina 50, dúfam, že sa mi to podarí zabehnúť lepšie ako za hodinu 50. Tým, že som bol chorý, tak som si není až taký istý, ale idem do toho s tým, že to dám a myslím si, že si to užijeme. Ide o to hlavne, aby sme si to užili. A prečo sme sa ubytovali v Prešove namiesto Košíc? Tak v tomto období, keď je vlastne polmaratón, to ubytko býva niekedy až 400 € na noc, čo sa podľa mňa neoplatí. Kľudne, keď niekto z vás bude chcieť si ísť budúci rok zabehnúť, odporúčam ísť práve do Prešova. My sme tu hneď pri vlakovej stanici, pred oknami máme vlakovú stanicu a za 30 minút viete byť vlakom v Košiciach, priamo pred Hiltonom. Tam je aj štart polmaratónu a teda aj maratónu. To ubytko tu v Prešove nie je ani také drahé ako práve v tých Košiciach. 74 € na noc a sme tu vlastne 4 ľudia, takže myslím si, že je to super. Chceli by sme teda budúci rok hecnúť a príde sem viacej kamarátov, tak uvidíme, čo sa nám podarí. Zajtra tu bude 20 000 ľudí a myslím si, že to bude parádne. Takže vlastne z jednej strany máme číslo a meno, prípadne si sa môžete dať prezývku, ináč záleží, kedy si to objednávate. Na začiatku to stojí 50 €, potom keď neskôr si to objednávate 55 a nakoniec 60, čiže oplatí sa to, čím skôr tým lepšie. No a vlastne z tejto strany je čip, viete sa prihlásiť aj na aplikáciu a v tej aplikácii vás to vlastne trackuje a vaši blízky alebo ľudia vedia si pozrieť, že kde sa práve nachádzate, akým tempom idete a ako sa vám darí. Takže my sme na zajtra ready a vidíme sa zajtra. Takže zdravím z upršaného ráno Prešova a my pomaličky už doľaďujeme veci, balíme sa, ideme ešte nakúpiť rýchlo energetické gely a v podstate sme ready, takže poďme na to a zanesieme kľúčov od ubytovania, ktoré bolo fantastické, fantasticky sme sa vyspali a ideme na ten beh. Scoop me duck, got one of my rooms all flooded with gold. I done bought 2, 4, 5, 6, 7, 8 carat in stones. Cash on the California cash, can't wait to go dress my home. Smash all you itty bitty rapper in a minute, I've been trying to prolong. On the way to reach my goals, a lot of those open and close. I've been spending millions on clothes, I've been making millions off clothes. Stay new money to the old, garbage stay bitches and old. Polmaratón máme úspešne odbehnutý a za sebou. Tá atmosféra, ktorá prevládala počas celého podujatia, ma pohltila hneď od štartu a ja som zvolil oveľa rýchlejšie tempo, ako som mal pôvodne naplánované. Choroba pridala svoju ruku k dielu, po asi 5 kilometroch mi hodinky ukazovali tep, že 190 a nevedel som ho znížiť do konca preteku. Ale vďaka ľuďom, ktorí boli rozostávaní popri celej trati a povzbudzovali, som ani na sekundu nepomyslel na to, že by som to nedobehol. Posledných 5 kilometrov mi prišlo nekonečných, ale nakoniec som to zvládol zabehnúť za hodinu a 59 minút. Tvoj cieľ som tým pádom síce nesplnil, ale odniesol som si veľa cenných skúseností. Nakoľko sa nevzdávam, tak tieto skúsenosti určite zúžitkujem v ďalšom ročníku. Neskôr dobehol svoj prvý polmaratón aj Lukáš, ktorý to so mnou celé hecol. Taktiež by som sa mu chcel týmto poďakovať za to, že to so mnou absolvoval. Večer sme cestovali naspäť domov. O pár dní na to sme si dopriali zaslúžený oddych a zároveň sme oslavili moje 18. narodeniny. Get no rest, goddamn. I want my respect, goddamn. I've been running up a check, yeah.